Lift je laserový podkožný lifting. Je to ošetrenie, ktoré je u nás v poslednom čase veľmi obľúbené. Je to neinvazívne, respektíve menej invazívne ošetrenie ako chirurgický zákrok. Je to ošetrenie, ktoré podstupujú pacienti, ktorí sa boja chirurgických zákrokov, respektíve chcú odložiť chirurgický zákrok. Je to ošetrenie, ktoré spevňuje, vypína, remodeluje pokožku, vedie celkovo k liftingu a omladeniu tváre a má súčasne aj mierny lipolytický efekt v oblastiach ako napríklad podbradok. A celkovo na tvári vedie k liftingu. Lifting tohto ošetrenia sa dá využiť aj na iných častiach tela, ako napríklad v oblasti kolien, lakťov, brucha. Celkový efekt tohto ošetrenia pretrváva o 2 až 3 roky. U mladších pacientov môže aj o niečo dlhšie.